krásne víkendové počasie prialo zaujímavým akciám. Napríklad na ranči v Nemšovej sa stretli westernoví jazdci. Všetci zhodne tvrdia, že westernové jazdenie je krásny, no zároveň náročný šport. Slnkom zaliatý ranč a všade navôkol absolútny pokoj. Takto to vyzeralo tento víkend v Nemšovej. To najdôležitejšie sa ale odohrávalo v najväčšej westernovej hale na Slovensku. Western sa strašne vyvinul teraz a je to naozaj solidný šport. Má veľa takých tých svojich disciplín. Toto konkrétne tu, čo teraz prebieha, je westernová drezúra, takzvaný reining. Veľmi ťažké prvky, veľmi ťažké cviky, jazdec musí ovládať. Jazdec musí ovládať určite prvky, ktoré rozhodcovia chcú vidieť. Väčšina ľudí si myslí, že je to strašne ľahký šport, že si sadnete na koňa a ide to, ale sú v tom hodiny driny. V tom je ťažký ten šport, že keď športujete ako človek, tak makáte na sebe. Tu musíte makať aj na tom koni, učiť ho a potom tu musíte ešte dať dokopy. Čiže v tom je to náročné. Westernovému jazdeniu COVID neublížil, práve naopak, zažíva boom. My keď sme v tomto covidovom období boli, keď to začalo, tak začalo nám sa veľa ľudí chodiť, pretože sú vlastne vonku a potrebujú sa odreagovať. Veľmi veľa ľudí sa vrátilo ako keby k tomu základu, k tej prírode, k tým zvieratám. Takže našťastie nám COVID nám prospel celému športu. V posledných rokoch napreduje nielen samotný westernový šport, ale aj naši jazdci. Mnohí patria k svetovej špičke a majú aj svojich nasledovníkov. Sú to ťažké hodiny, ale tak oplatilo sa to. Ten vzťah s koňom je úžasný. Westernovo nerobí to veľa ľudí, je to jedinečný šport a dáva mi to vášeň a energiu a naplňa ma to. Pavol Čertík, televízia JOJ.